Prečo Boh niekedy neodpovedá? Je tu niekoľko dôvodov. Prvý dôvod môže byť, že čakaj, máme čakať. On má svoje načasovanie, kedy nám dá odpoveď, kedy sme na to pripravení. Ďalšia možnosť je, že už nám to povedal a nebude nám to opakovať. Potom môže byť možnosť rozptýlenia, napríklad nás rozptýluje televízia, internet, sociálne siete a nedokážeme sa pred Bohom stíšiť. Preto je veľmi dôležité nenechať sa ovplyvňovať tými svetskými vecami, lebo vtedy máme problém vstúpiť do duchovného sveta. Potom tu môže byť zarmútenie Ducha Svätého, alebo keď nie sme v pokáni, vtedy tiež Boh mlčí, keď nečiníme pokánie z hriechu, alebo to môže byť aj skúška našej viery, že nás skúša. Proste máme čakať. Jednoducho, keď žijeme v pokáni, v pokore, odpoveď príde. Halelujá.